Usmeju. Dobrý večer. Vítajte na koncerte. Nebudeme mať piesne Plastic People Out the Universe. A keď budete mať pocit, že niektoré pesničky nie sú od plastikov, tak vedzte, že s nimi nejakým spôsobom súvisia. Prvá pieseň je už takmer 50-ročná a instrumentálna a krásna. Poďme na to. Thank you.
Ďalšia pieseň je ďalšia, tak povedia, z plastikovská klasika. I see the first sounding, and tell everybody. I see the sun on the horizon, and tell everybody. The sun is on, sunshine, sunshine. Sunshine! All the children's ways are in the sun. All the nation lives in the world on the run. Perfect opportunity for us! Perfect opportunity! One perfect and the world of our ideology. A teraz príde tá chvíľa, keď začneme s neplastikovskými. Táto je z prvého albumu Lou Reed, ktorý bol predtým Velvet Underground, ktorého tak radi plastici hrávali. A Velvet Underground, ktorý plastici veľmi radi hrávali. Lou Reed.
ďalšia piesenie od kapely DG 307, ktorú Mail Hlavsa založil s Pavlom Zajíčkom. Plastikov a síce ešte z tej úplne prvej zostavy, keď už nemuseli riešiť rôzne zákazy skrz celú tú politiku a tak ďalej. Keď ešte plastici fungovali ako úplne legálna kapela. A... nasledujúca skladba má názov už bez uší. Sure.
bezkonkrétnejší. Uplynuli dve hodiny. Už se dívá do zrcadla. Vydá v skřínku. Vytahuje injekční cíkačko, lavičku s heroinem. Sám si pichuje svoji dávku. Bílá koupila děla ve márnice, je pokropena lidskou krví, na zemi to leží. Křínka, jinekšný stříkačka, malička v heroinem. Že příšerně zkrouce na lidské oči a mrtvý muž bez uší. Freestyle.
Ďalšiu pesničku, rád by som, páči sa mi tento formát, že nerozprávam veľa, iba hráme. Ale aj tak by som rád povedal to, že je to veľká vec pre nás, že môžeme hrať túto hudbu, ktorá okrem toho, že nás sa nám fakt páči a veľmi dobre sa nám hrá a je to super, nesie v sebe ten undergroundový étos, ktorý radi šírime a veľmi si ho ceníme a radi ho budeme s pokorou šíriť, bez nejakej rozdrapenosti. Ďalšia pieseň, na ďalšiu pieseň by som rád pozval nášho kamaráta a prvého hostia dnešného večera, ktorým je náš kamarát Juro Gažmerčí a zahájim s nami. Prosím vás, privítajte ho. Zavolaj. Ešte zavolaj. Dobre. Další skladba, píseň v ránce. Thank you.
Ďalšia pieseň môže fungovať ako asi kontrastná časť tej predchádzajúcej. Je trošku iná ako ostatné, jemne povedané. A ide o hudbu, ktorú Neil Hlav sa zložil v divadelnej hre Václava Havla s názvom Pokoušení. Hoci, myslím, že nebola použitá, ale správne sme to zaranžovali pre našu dostavu. Tak vám teraz zahráme Pokoušení. Za to se hasi. Ďalšia pieseň je už o to bigbeatovejšia. Od Velvet Underground. Počkaj, 7 sekúnd.
Falls and what you know.
neužil, kterou Mejla složil s Dušanem Bazárem a hráli jsme to v rámci projektu Šílenství. Pravdě máte, jak s tím Mejlem? Nemáš to. Ale je ještě nežící. To neberie. Nie, nie, toto nie, ešte raz kúme. Thank you.
od mého srdce. S krásnou psychedelickou kytarou. Yesterday's gone. To all tomorrow's past.
Thank you.
na text Zbyňka Hejdy a složím to Mejla. Nebo snad
Thank you.
další milostnou, jmenuje se Polit a složila jsem jí, že hráli jsme jí z plastikova, složila jsem jí na krásný vrátný romantický text. Ale to
Tak posledná pieseň dnešného programu. Ďakujem, že ste prišli. Nasledujúca pieseň sa volá Magické noci.
Dobre, ešte jednu poslednú. 20. Thank you.
Ďakujeme, že ste prišli, ďakujeme Hard Café, že nás pozvali a tak ďalej, dovidenia a budú vás. Ani zavadal som. Nie, iba si mi posielal mikrofón a hádal si na mňa štora. Neuveríš všetkému, že sa... Nie, dobrý, bola to sranda, to bolo poľaveň. Ono sa stále tak tvári po koncerte. Stále sa tak tvári po koncerte. Tak musíme si obzvedieť usmieť. Oliver, teraz mi zavadzuješ. A ty to rád dáš, alebo to chodíš? Starý kôž. A vy dvaja nejaký rýchly? Áno, čo je? Vy ste mohli nejaký rýchly kôž, my tým obehali a máme záver. Rýchlo, akože. Yes! Lebo... Dobre.